Počúvaj, brácho, ideš do toho aparku teda, lebo ideme. Stop. No dobre, poď. Aha, pozri sa, to je kartička do kazína. Tebe už na čisto nebolo? Stavím sa s tebou od 10 eur, že to vyťahnem. Tak poď, tak fajn, stavme sa. Pozor, čo mi dlžíš. Nee! Ak mi z týchto padne nejaká dobrá, tak ty mi dlžíš 10 eur. Tak fajn, tak to príjmem, malú to si nevidie. Dobre, dávaj, kamarát. Vyhrám ti 10 eur. What? Boneka, yes? Dobre, ďalší. Dobre, vyhrám to, lebo si piču jebaná. Truličím a to je už dobrá. Yes! Logrande! Yes, vyhral som 10. No na to máš ty gambler. Ďalšie 10 je. No, takže nechcem ísť do toho parku? Nie, ideme do kasína. Do kasína? Tebe dáva. Máme preukážku, čo?